Po nedávnych povodniach pomáhajú ľuďom v zasiahnutých oblastiach mnohé humanitárne organizácie a združenia. Hosťom v štúdiu je Andrea Najvirtová z organizácie Človek v ohrození. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Vy pomáhate a zasahujete priamo v teréne, aj podľa tej situácie, aká tam je. Tak aká je v konkrétnych oblastiach, kde sú na tom ľudia najhoršie? Tak tretí stupeň mimoriadnej situácie bol vyhlásený v približne 70 obciach. My sme na základe toho prvotného zisťovania potrieb a škôd v teréne zaznamenali najväčšie škody v západnej časti Slovenska, konkrétne v Senickom, Malackom a Skalickom okrese, ako aj v okolí Čadci. Zajtra vyrážame do terénu, kedy budeme vykonávať detailné zisťovanie škôd a potrieb priamo jednotlivých domácností, takže budeme vedieť potom aj viac. Budete vedieť presne, komu, kde, ako pomôcť, ako môžete pomôcť. Niečo ste už distribuovali, niečo máte pripravené? Tak my sme hneď po povodniach vyrazili do terénu. Naše kolegyne, kolegovia sa stretávali so starostami, navštívili sme najviac zasiahnuté domácnosti a aj na základe tých potrieb sme zistili, že teraz čo najviac treba sú odvlhčovače, vysúšače. Takže minulý týždeň sme už takéto prvé vysúšače distribuovali do najviac postihnutých obcí v západnej časti Slovenska. Distribuovali sme ich starostom, ktorých môžu zapožičať najviac postihnutým obyvateľom. Okrem toho sme nakúpili dezinfekciu, rukavice, distribuovali sme vodu do Radošoviec, kde povodne kontaminovali miestne studne. Spustili sme infolinku, kde sa ľudia môžu dovolať, zistiť, na akú finančnú pomoc majú nárok. Ale tú najväčšiu pomoc chystáme práve teraz a to je priama finančná pomoc priamo zasiahnutým domácnostiam, ktoré budeme vedieť určiť práve na základe toho detailnejšieho prieskumu škôd a potrieb. Isté financie sľúbila aj vláda, teda politici. Je takáto zbierka potrebná? Takáto zbierka je určite potrebná. My sme vlastne už dlhodobo sledovali tie predpovede počasia a v momente, kedy bolo jasné, že tie extrémne dažde spôsobia aj na Slovensku veľké škody, tak sme vyhlásili verejnú zbierku práve na pomoc postihnutým ľuďom. Taktiež sme vyčlenili z nášho humanitárneho fondu Klubu priateľov prvých 10 000, z ktorých sme potom vedeli urobiť tieto prvé nákupy. Tie materiálne škody ľudí, ktorých zasiahla povodeň, sú veľké a touto zbierkou vieme zmierniť ich dopady. Doteraz sa vyzbieralo krásnych 300 000 eur od firiem a jednotlivcov, takže určite vieme aj takto rýchlejšie pomôcť a možno adresnejšie pomôcť. Teda financie sú potrebné, ale ako budete s nimi nakladať, ako ich distribuovať? Príde človek, povedzme, z Malackého okresu, povie, že povodeň mu poškodila schody, potrebuje nové a na tie mu prispiete, alebo ako? Tak ako som spomenula, pre nás je najdôležitejší ten prieskum potrieb, aby sme vedeli pomáhať na základe presných kritérií. Naši kolegovia budú v najbližších dňoch až do konca týždňa navštevovať každú jednu domácnosť, ktorým voda zaplavila domy. Budú robiť dotazníky, kde zistíme rozsah škôd, veľkosť domácností, či sú poistené, či nie. A potom na základe konkrétnych kritérií budeme distribuovať pomoc tým najviac postihnutým domácnostiam. Takým najväčším úskalím po takejto prírodnej katastrofe, po povodni, je to množstvo práce, ktoré ľudí čaká. Vy máte skúsenosti z terénu. Čo všetko teraz tí ľudia musia absolvovať, okrem toho, že možno odstraňujú nejaké nánosy blata a tú prvotnú špínu, čo ďalej? Presne, že asi väčšina ľudí už má za sebou to odčerpávanie vody a odstraňovanie nánosov blata. Teraz prichádza tá druhá fáza, tá dlhodobá fáza a to je vysúšanie domov, budov, nábytku. Toto môže trvať aj niekoľko týždňov
Tie najväčšie škody zároveň vidno často, až keď opadne voda, takže ľudia budú zaznamenávať škody, komunikovať s povodňami, nárokovať si finančné príspevky, opravovať, čo sa dá. Budete trošku ľudí aj vzdelávať, poučať, informovať v tom zmysle, čo môžu a nemôžu, napríklad, že zberať teraz úrodu z tých zaplavených záhrad, konzumovať takéto plodiny a tak ďalej? Áno, my aj na našich sociálnych sieťach pravidelne komunikujeme rady, čo robiť a čo nerobiť v prípade povodní, čo sa týka napríklad konzumácie potravín, konzumácie vody. Takže ľudia vedia nájsť tieto informácie aj na našich kanáloch, ale taktiež sa môžu obrátiť s akýmikoľvek otázkami na našu infolinku, kde dostanú. Uvedieme určite aj číslo, aby si ho diváci, ak potrebujú, mohli zapísať. V tomto prípade je možno potrebná aj tá pomoc od blízkych, priateľov, susedov, známych. Aké máte skúsenosti? Sú ľudia súdržní a ochotní pomáhať? Hej, táto pomoc vzájomná je veľmi dôležitá. Pretože keď si predstavíte náhle krízy, tak sú to častokrát práve tí ľudia samotní, ktorí sú zasiahnutí tou katastrofou, ktorí sú prví na mieste a prví si vedia vzájomne pomôcť. Je to dôležité aj preto, že medzi nami máme ľudí, ktorí sú odkázaní na pomoc druhých, či už starší ľudia alebo ľudia so zdravotným znevýhodnením. A tá vzájomná pomoc je určite dôležitá, významná aj z takého dlhodobého hľadiska potom pri emočnom zvládaní tých dlhodobých následkov. Takže určite je to niečo dôležité. To sa práve chcem spýtať, možno čo je také najhoršie po prehrmení všetkého, po opadnutí tej záplavovej vlny, možno psychicky to vôbec ustáť? Hej, záplavy a povodne sú naozaj ťažká záťažková skúška. Je to naozaj náročné. V tej prvej fáze, keď ešte ľudia odstraňujú tie prvé škody, tak sú ešte plní odhodlania. A to, čo je potom náročné, je tá fáza potom, keď príde únava a keď si ľudia uvedomia, že čo všetko stratili, o čo všetko prišli, ktoré straty sú nenávratné, že ich záhradky, ich domy, ktoré si roky budovali, zveľaďovali, že sú zničené. Určite je tam aj ten finančný aspekt, keď si ľudia začnú uvedomovať, že koľko bude stáť obnova príbytku. Takže tam radíme urobiť si aj rozpočet hneď zo začiatku a sledovať si tie výdavky. Určite treba dbať na svoje psychické zdravie, netreba sa báť, požiadať o pomoc od susedov, rodiny, priateľov, komunity, sústrediť sa na tie kroky jeden po druhom a veríme, že takto sa dá potom získať zase späť ten pocit bezpečia a zvládnuť aj túto ťažkú skúšku. V týchto náročných situáciách a pri pomoci iným inšpirujú potom aj tie príbehy priamo z terénu. Áno, sú to práve ľudia, ktorým pomáhame a čo nás poháňa aj vpred a kde vidíme ten zmysel. Takže napríklad sme boli u staršej pani v Borinke, ktorej zaplavilo pivnice, ktorá bola na tom veľmi zle a ktorej sme mohli hneď poskytnúť vysúšač. V Jablonovom sme poskytli vysúšač do jednej väčšej rodiny, ktorej zaplavilo jednu časť obytného domu. Takže áno, sú to tie príbehy solidarity, ako vieme sa vzájomne všetci vzomknúť a pomáhať a potom aj tie konkrétne výsledky pomoci. Ja vám veľmi pekne ďakujem a držím palce, aby bolo veľa ochotných ľudí, aj dobrovoľníkov, aj prispievateľov priložiť ruku k dielu. Andrea Najvirtová. Vďaka. Ďakujem veľmi pekne.